atmış. Mekan verdi. Hıy, Doña Blasto bu. No le impasto. Ocukamsa böyle uçuki. Vay da vay da. Vay vay vay. Sol tata. Hıy, Doña Bla. Daj mi zabuchom na toho ďabla. Najprej tu. No co, volám Šime. Ej, pozni pomohnúť, pozni pomohnúť. Co neznáš dať? Ale nemôžem lapiť toto kurče do ruky. Kurče. No, o, da vidíš toto. Kurče neznáš ho lapiť. Za to, že ho šalel. To co to poč. No do piči. Lápaj, hej, to ďabla. Daj, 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 No palem, co si porobil. Ta nič, no. Nič, vyberiem ďalšie. To ty máš tých kurov, slúchaj. Hej, že neboj zasobovaný. No. Ale pomaličky, oj, nič. Pane, klišče, more, lapím si lišťami, nie? Nebudu ale vyskúšaj. Hej, ďabol si ďabol. Dávaj. Co to? No? Vyvzani. Hej. A puš, nie? Ta šak. No. Aj! Do ďabla! Aaaa, výšku. Ďalšie obľa, to nič, to nič, to nič. Máme ešte kurčata, nebož nič. Vytáhni ďalšie. Dobre, berem jedno. No. Pasa, dávaj. No rozbaľ. No. Ale ukážem si teraz, jak to. Vidíš, jak to? No, jakšie má robiť, takšie má robiť. Dobre. Dávaj, napichnúť. No, toho skúšame na špajchu napichnúť. Hej, nič. To co? Co to? No! To co toto, to ďabol? Tá čo? Ale oskúšam ti ostre! Hej, jak ďabol ostre! Hej! Dávaj, dávaj! No musí to ísť, musí to ísť! Hej! Nič! Joj, súma, ty neznáš! Zamarznuté, alebo co? Hej! Hej, skúš ty! Nič! Co to? Hej, dalo ďalšie kurče! No nič, vyskúšame! Zverák! To ty si hral! Vyskúšame s tým, pádem! No, dávaj! No! No, jej, mocný. Tato si chuj! Mocný mi troška to. Tá tak? Počekaj, musíš kuštičko. Hoď. Dávaj, jemne. Dobre. No, vidíš, že znaš. Finom. Do piči. Co to ty zrobil? Tato na minčisko máme. Kúkaj tam, zvartáčku, šumne. No. No, znáš, keď chceš. No, vidíš, vyskúšajme teraz do grillu. Parem, co to? Nejdze. Co si porobil? Ta nevojdze! Jak to je? Taký šiak pňak. Tak kúkaj tu, co zrobím. Šumne, orežeme. No. Ty si chuj, alebo co? Co, je dobre, cicoška, nepasuje? Ta s tým? Ta zaš si normálny? Co zrobíš? Vertaj. Co? No. Tá si chcel, poviem rovno, že tak. Vidíš, že ide. Keďže chce, všetko ide. Šumne. Ale, baví? Otáčaš je jedna barános. No. Znam nie. Zapojeme do elektriky. Cožka, co to? Co to za kuta? Do piči. No ta ty šialej. No ta ja chuj. Ta neškoda toho grilla. No nič. Dávaj, zverák. Skadli tu sústruj. Či zverák, sústruj. Švičky. Dávaj. Ej, táto dobrý nápad, dobrý nápad, dobrý. Zapalím. No, tak ja zapnem teraz na sústru, zapnem. Táto nedobre, cožka. Nedobre. Nedobre, nedobre. Nijak raz nedobre. Skúšajme horák palený. S horákom? A ne, uvidíš toto, jak ďabol bude horec. No, Marši mi to nevidí, no ale vyskúšaj, no, poprobuj. Však uvidíš toto, jak sa pochutáme fajne. No, zapnem. Co toto? Paráda. Táto uhne. Znáš, co môžeš. Co by sme vidíme? Co to s tým? Ja už znám! Zrobíme kozub! Co budeme chujoviny robiť? Kozub normálne, len čakaj, musím nájsť pohľadať zo knižky, čakaj. Urob si sám? Ne, recepta na nedelu, nie. No, ale rýchlo hľadaj, bo ja už nebudem prímať. Hej, čakaj, navod, aj, mám, čakaj, už. Už, kúkni tam, všetko máme. Dobre! Všetko donešeme, všetko zrobíme. To dávaj. Popratáme. No, treba nakresliť peršie, že budeme znali, jak robiť. Dávaj. No. Ver pravidko, aj za. Dobre, nakreslíme jednu cehlu, druhú cehlu, šumne, trezu, štvartu, piatu. Šumne. No. Aj mohlo by buzť, ne? Čo je, če?
Parada. A to kozub jak šip. Dávaj, dávaj. A? Písok. Písok šumie donešeme. Valov dajaký, namiešanie, vodu treba. Dobre. Dobre, zime. Tehly, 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 tehly treba, tehly. Tehly, dobre. Dobre. Ja. Dobre, dobre, dobre. Heroin na šnúpanie, či to cement, cement? Cement, dávaj, písok. Dávaj, všetko šumne porobíme. Tak. Tak. Dobre. Voda, odnešem. Dávaj, ten, to cement. Cement. Voda. No. Olej, tam vyskúšaj. Olej, vyskúšaj, či dobre. Hej, hop. Chujový na toto. Málo, málo cementu, málo cementu. Cementu už nie. Co dáme teraz? A ja znám. To ten kokain, co tam mám v skrinku. To ten koks, to ten koks, to ten koks. Tak, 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 tak. Múku, všetko. Aj tak zakazníci nechodza, nikto nekupuje nič. Pekne. O, šumne, šumne. Čekaj, pere. Brrm, brrm, brrm. Dobre. A? Krása. Parada, príme. S tým dobre. A dávaj. No. Jedna lopatka, trolopatka. Dávaj, dávaj cehly, dávaj cehly. Druhá. No, no palieť nejak, šumie. Palieť nejak by to ide. Piatá, šestá, šesma, osma. Ideš, ideš, no. Ideš. Naraz kozob jak ďalú. Hop, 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 hop. Pozor, padá, padá si. Co padá, nič nepadá. Podopri, co to, co to? Podlož, všetko bude, všetko bude dobre. Jeden kvet, jeden, dva, tri, štyri, päť, šesť. Výborne. Človek, čo bude taký kozum, že respekt. Uvidíš toto. Bude grilovať. Ta nie ruku! Toto ruku zober hec tam mať! Co si tam dal? No, dáme cehlu. Dobre. No. Parada. Len ber, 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 bož. Tak, super. No, a teraz môžeme napichnúť. Kurča. Kde kurča ta šické stazy? Co, už nemáš? Do bludu ich tam bolo. Hej, že by sme všetko minuli, no. Ja to neznam, neznam. Sáčky, sáčky nám ostali. No tá sáčky nám na chuja. Kurče treba. Samý sáčok. Samý sáčok. To nie je dobré, nie je dobré. Co by sme tam dali teraz? Ja už znam. Ja už znam. Kúkaj tam špekačky. No, to je nápad. Dávaj. Hej, najmäše, najmäše. Jak jedne švinie, tu s tebou zeme. Hej, respekt. Na. Parada. No, a komu lepšie jak nám, pane? Najdeme še, vypijeme troška veska, nie už. Môžu mňa kši. Ej, co to? Ej, co to? Co to? Co to? Co to? Oj, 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 oj. Podušak še tu podušíme, podušíme še tu. No do píska. To už chuj. Ta, dva. Kondy a Marek. A ty kurka.